Dobré ránko, ľudkovia. Momentálne utorok ráno. A... toto si nevšimnúť zase. Je ráno, je asi 8:24 je. Momentálne mám asi tak necelých 22 minút predtým, než pôjdem na autobus. A spravila som si raňajky. Musela som si spraviť párky do tohto taniera, lebo momentálne som neumila plitke. Musím dneska umyť, tak som si musela spraviť do hlbokého, pretože ešte som ako spotrebovala posledné plitky. Ale to je mimo debatu. Čiže spravila som si raňajky, čiže čakám ma ešte nájsť sa, dať si knihy do tašky, umyť zuby a vlastne utekať na autobus. A keďže by som ho dneska chcela stíhať, tak sa posnažím dneska to spraviť na čas a ešte chcem zbehnúť do obchodu, čiže tak nejako. A my sa vlastne uvidíme, teda pokiaľ budem stíhať ešte pred mojou cestou na autobus. Tak snad to všetko stihnem, čiže my sa vidíme za chvíľku. Čiže ja momentálne teraz kráčam, tak trocha nestíham, čiže to bolo také teraz rýchle a ešte stále kráčam. No musím ísť na druhú stranu okolo obchodu a dúfam, že všetko stihnem a dojdem do školy na čas. To bude najväčšia sranda. Zvolila som inú metódu ako autobus, volala som taxi, čiže za chvíľku príde. Čiže sa vidíme potom. Čiže čauka, ja vás zdravím, momentálne som na ceste domov a chystám sa momentálne domov, lebo mi volal kuriér asi ešte v škole, že má pre mňa balíček a či som doma, ale ja hovorím, ja som v škole a že, a kde je tá škola? No tak mu vysvetlím, že nemám tam mať cestu, nie, že či okolo tak 2:00, 2:30 by som mohla byť doma, takže v pohode. Som zvedavá. A teším sa. A nepoviem, čo je v balíčku. Neprezradím vám to. Pozerám, lebo rodinka ide tak na strane, tak kúkam, že či na mňa nepozerajú, že prečo sa rozprávam s kamerou. Ale začína mi byť tak trochu už aj jedno, že sa ostatné myslia. Je to moje hobby, je to môj job. Viem si robiť, čo chcem, budem sa natočím vonku a budem jak narcisa, čo? A natočím sem tam do zopár nejakých ľudí. Aj ujak mionistu. Áno, práve mu robím reklamu, natočila som ho. Ale nie. Podstata je toho, že vlastne utekam domov, lebo povedal, že zhruba okolo 2:00, 3:00, že by mohol byť vlastne na mojej adrese a doniesť mi balíček. Tak som zvedavá, ako to bude vyzerať. A hovorím ešte raz, hrozne moc sa teším. A nejaký ujo furt ide po druhej strane. Dúfam, že není taký ďalekozraký, že vidí až na kameru. Čiže ja som vlastne oznámila, že budem doma. A ja bežím domov. Nech čakám na balíček, už som doma. Čiže zatím.
want a ticket to anywhere. Maybe we can make it to you. Maybe together we can get somewhere. Oh, any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. But me, myself, I got nothing to prove. Konečne doma. Normálne nevládzem. Nenormálne tie prechádzky na pešo škodia, lebo ja sa cítim úplne dobitá. Keď sa občas pozriem takto tu, tak pozerám do kamery, ale ináč pozerám na ten veľký obraz, lebo aspoň vidím, kam s tou kamerou mierim. Ak vás napadá otázka, prečo mám stále čiapku, aj keď som doma, neviem. Ja sa vždycky vyzlečiem z vetrovky aj z mikiny a čiapka furt dostane. Neviem prečo, asi pre tie moje vlasy. Lebo to je už skôr zvyk a potom sa divím, že sú také hrozné a musím ich skôr umývať, pretože keď mám v kuse čiapku na hlave, tak to aj tak vyzerá. No nie ako v kuse, ale väčšinu dňa. Špina na objektíve. Nie na objektíve, ale na obrazovke. Čiže ja som doma a čakám momentálne na balíček, no na kuriéra a dúfam, že ho nepremeškam a že zajde. Lebo ako zajde, myslím ako s balíčkom, nezajde ako na návštevu, hej, zase. Aby sme boli jasnejšie v tomto. Čiže ja momentálne ležím totálne na mŕtvicu, áno, na mŕtvicu som. A je mi fajn. Vonku je taká neskutočná zima, vidno, že už to začína. Len už by mohol sneh ako napadať, lebo mňa také ako mráz a dážď a tie veci nejako neťahajú. A to je dosť často v zime, predtým než príde sneh. Nepršalo u nás, ale len hovorím, že takisto ani dážď nemám moc rada. Na ten sa rada akor tak dívam sotva z okna, ale vonku... Keby bol aspoň napríklad v lete teplý dážď, tak by to bolo super, ale keď na vás začne liať chladnú vodu, no, keby niekto prišiel proste s vedrom vám vylial, no tak asi vám není moc príjemne. Ale zase keby bol teplý dážď, to by asi každý bol vonku a väčšine by sme úžasne vyzerali, keby sme prišli domov celý zmošení a keby sme skočili niekam do rieky. Ale o to som nechcela kecať. No hej, ale blíži sa ináč zima. A vy by ste mi kľudne mohli aj ináč do komentov napísať, že aké máte plány na zimu, či sa niekam chystáte na výlety, alebo po prípade či už máte nakúpené darčeky na Vianoce, aj keď chápem, že Vianoce sú až o mesiac, pretože dneska je 24. a presne o mesiac takýto čas už budú Vianoce, respektíve už budete chystať veci na stôl ako kapra so šalátom, kapusnicu, po prípade nejaké tie sladké vecičky, neviem čo sa robí, lebo my sladké moc nerobíme. Asi tie perničky a také tie veci, nejaké koláčiky. No a môžete mi vlastne aj do komentov kľudne napísať, že aké máte plány a tak ďalej. Pretože ja mám zatiaľ nápady napríklad. Mám nápady na darčeky, ale ešte ich treba zrealizovať. Pretože tatko už mi dal nápad, že by chcel ďaleko hľadať takéto veci. Takže konečne to dorazilo, ja už som si akurát bola po svoju zásielku, po svoj mini pidi balíček a je to tu. Ako viacerí už možno tušia, čo to je, ja si myslím, že to dosť presýtala cez obal. A áno, no, pozerajte na ten bordel. Som si akurát objednala jedlo, najlepšie dve. A to je na večer a tak, lebo dneska bude dlouhý deň v učení a proste nechce sa mi odbiehať ani tak, takže všetko, vodu, jedlo, všetko mám tu. A ja sa vlastne idem len vyzliecť z vetrovky, prečo mám zatiahnuté žalúzie, potom to musím zbytočne svietiť. A síce aj tak môžem. Čiže ja sa idem prezliecť a my sa vidíme za chvíľku pri rozbalovaní balíčka, aj keď už myslím, že tušíte, čo to je, takže zatím. Aha, zabudla som, že na opačnej strane je kamera. Čiže vidíme sa za chvíľku. Takže ja som si to vlastne takto už otvorila, pretože sami viete, že keby som takto držala kameru, tak s jednou rukou to proste nejde. Čiže ja som si to vlastne už otvorila
A teraz to príde. Hej. Áno, ako už tam bol spomenutý komentár v jednom tom príspevku, ktorý som bohužiaľ musela zmazať, aby to nespoilovalo. Je to Gogová kniha. Pretože neviem, či som to spomínala na streame alebo nejakom vlogu, tak ja som strašne chcela Gogovú knihu. A ja som, neviem, či vôbec tam hovorila o tom, že som si ju objednala. A vlastne dneska mi konečne došla, pretože 23. bolo vydanie, alebo nejako tako. A na stránke bolo napísané, že sa začnú knižky posielať až 30.11., čo som bola sklamaná, lebo som sa zľakla. Ty kokos, nie, to mám čakať do 30.11., už taká nervózna som bola, že konečne tú knižku uvidím a ona je doma. Samozrejme k nej bolo pero, tuším by mala byť aj podložka, ale nie som si istá, či tam bola aj podložka. A je tu. My máme aj podložku, keď budeme čítať. Ujo Bochník. Ujo. Čítaj ako Ujo Bochník. Aha, co to isté. No, takže to je sranda. Už viac by tu nemalo byť nič. Teda podľa všetkého som si nič tajomné neobjednala. Iba túto knižku. No. Jaké halo okolo jednej knižky, ale proste kto pozerá Goga, kto pozná Goga. Dobre, teraz mu asi robím reklamu. Tak proste vie, čo pre mňa táto knižka momentálne teraz znamená, okrem toho, že si ju prečítam, pretože je hrubá. A plná zaujímavých vecí, ktoré som nevidela. Hej, to čo je? Sem získajte môj podpis. Ó! A sem si nalepte spoločnú selfie. Možno Gogo. Možno Gogo, raz. Raz natrafím aj na teba. Ako facku som dala, sorry. Nie, to som nechcela. Čiže toto vlastne bolo k môjmu líločku. A dúfam, že už aj vy máte svoju knihu a že ste rovnako šťastní, pretože teraz bolo video, že sa hľadá kniha so zlatým podpisom a ja to nechcem otvárať, lebo sa bojím, že buď budeme rada, alebo budem sklamaná, takže to nebude na videu. Proste bola taká okolo toho, že proste kto bude mať zlatý, tak dostane aj tričko, aj mikinu a aj tašku, že vlastne keď objaví ten podpis, tak má vlastne mu zaslať selfie, hashtagovať sa a také. Ale ja si myslím, že ja ten šťastlivec nebudem. Ale čo? Podstata je, že knižka je doma a ja som šťastná. A to, či tam bude zlatý podpis alebo nie, to už je vedľajšie. Svet sa nezrúti a tomu, kto bude mať tú knihu so zlatým podpisom, prajem iba veľa šťastia. A toto by vlastne bolo aj pre môj dnešný vlog všetko. Ja len otočím kameru, lebo toto je stupidné ukončenie vlogu. Čiže kamera otoč sa. Čiže vlastne ja sa s vami pre tento vlog lúčim, pretože ja sa idem učiť, zajtra mám zápočet, takže mám čo robiť. A my sa vlastne vidíme pri najbližšom vlogu a dúfam, že sa vám tento vlog páčil a že mu dajte aspoň, že budete takí súcitný ku mne, dajte aspoň jeden like, ale nie, robím si srandu. Proste, ak sa vám páči, dajte like, ak sa vám nepáči, tak nechcete vedieť, čo by som vám odkázala, to si ešte niečo vymyslím, aby som vás mohla pekne, krásne zdisovať, ale nemám vás rada. Samozrejme, ako každého. Hlavne seba. Nie. Po prípade toto video zdieľajte, ak nemáte odber, určite odberajte a po prípade mi zdieľte názor k tomuto balíčku, či vám došla kniha, či ste boli šťastní, sklamaní. A po prípade, ak máte zlatý podpis, tak mi môžete poslať tričko, mikinu, tak nie, robím si srandu. Ale nie, toto by už vlastne bolo odo mňa všetko. A my sa snáď vidíme pri najbližšom vlogu. A možno zajtra bude stream, čiže ja sa s vami lúčim.